mohol iba počúvať. Nie, že by bol pán Balek horší rozprávač ako on, ale on nikoho nepustil k slovu nikdy. Takže iba proste neznášal vedľa seba niekoho, kto má veľa rečí. A tak niekedy, aj keď išiel ku mne, tak hovorí, že Verone nejdem, lebo ona veľa vypráva. Že odvez ma Agate, lebo to je taká tichšia. Tak potom išiel sestru navštíviť. Ale zase, keď chcel vedieť tie klebety, tak vtedy išiel navštíviť aj mňa, lebo tak ja som asi klebetnejšia ako sestra. Ako je to vlastne s tvorbou? On veľa vecí písal takých, ktorých zažil, ktoré proste stretol a ako si sa netajil tým, že sa mu toto všetko prihodilo, niečo si k tomu primyslel, niečo odmyslel. Vy pracujete asi podobne? Všetko mu nejako porozprávali ľudia. Ja si nemyslím, že všetko to zažil. Proste vedel, hoci sa to nezdalo, ale ja si myslím, že vedel veľmi dobre počúvať a bol veľmi pozorný, nielen poslucháč, ale aj pozorovateľ, že to vlastne inak nemohlo vzniknúť, že toľkých ľudí proste tam oživil a rozdýchal, že tam toľkí ľudia vlastne zrazu sú nastúpení v tej literatúre a toľko takého naozaj živého a ľudského, tak asi bol aj pozorný poslucháč. Napriek tomu, že nikoho nepustil slovo. Áno. Ja som vás predtým poprosil, že vy ste hádam niečo aj prečítali. Budeme čítať? No, vy ste mi povedali, čo mám čítať. Aj tak, ale ja som vám na výber.